Spevačka Dorota Nôtová zo strany demokrati Zúry a pustila sa do Roberta Fica. Premiér Slovenskej republiky Robert Fico sa po dlhej dobe po atentáte opäť ozval. Premiér Robert Fico víta a rešpektuje stredajšie rozhodnutie Ústavného súdu Slovenskej republiky v mene celej vládnej koalície, požiadal bývalú prezidentku Slovenskej republiky Zuzanu Čaputovú, opozíciu, média i mimovládne organizácie o ospravedlnenie. Uviedol to na sociálnej sieti. Speračka Dorota Nvotová z Demokratov na sociálnej sieti doslova zautočila na Roberta Fica a nazvala ho chudákom. Predseda vlády žiada o ospravedlnenie za prejavy nenávisti a organizovanie štvavých verejných protestov v súvislosti s vládnym návrhom zákona. Ten ako podotkov zrušil úrad špeciálnej prokuratúry, znížil trestné sadzby či skrátil premlčiacie lehoty. Citujem, dal prednosť odškodňovaniu obetiam trestných činov a vykonal ďalšie nevyhnutné zmeny v trestnom zákonodarstve. Vyhlásil Fico. Odpoveď Doroty Novotovej. Ani náhodou, pán Fico. Ani náhodou sa vám nebudeme ospravedlňovať. Pokojne a nenásilne, neštvavé, ako vravíte, protesty si zaslúžite. Sme rukojemníkmi vašej bezbrehej túžby pomoci, spôsobené vašou pripotsratosťou s dôsledkou, ktoré by inak mohli prísť. Ste zbábelec, ktorý si v krajine plesnivých nemocníc a živoriacich dôchodcov schválil doživotnú rentu. Ste chudák, ktorý si priazeň médií musí zabezpečiť ich ovládnutím. Ste človek posadnutý mocov, ktorý nikdy nemá dosť a ktorému pomsta miesto krvi pulzuje v žilách. A ozaj, ten atentát má naozaj, ale že naozaj úprimne štve nezaslúžite si ani v náznakoch byť nejakým martýrom. Len spravodlivosť a nič iné vám prajem. A nie neospravedlním sa. Uviedla na sociálnej sieti spevačka a členka strany Demokrati pri niekoľkými hodinami v statuse vyvolal až 20 reakcií.